Majestátny biely pes pomáha pri ovciach bačom pod Tatrami už po stáročia. Je ochrancom stáda, ale dnes už aj obľúbeným rodinným psom. V tomto videu si predstavíme jedno zo slovenských národných plemien slovenského čuvača. Od 14. storočia nastáva osídľovanie nášho územia cez Tatry a Beskydy až po Ostravu pastierským valašským ľudom. Slovo čuvač bolo údajne kedysi používané pre označenie valašských pastierských psov na Slovensku. Bolo odvodené od povelu choď čuvať, čo bol pokyn pre predstúpenie psa pred stádo, a samotné čuvať znamenalo počúvať či dávať pozor. Tatranský čuvač, ako sa slovenský čuvač kedysi nazýval, bol na našom území začiatkom minulého storočia pomerne dosť rozšírený a postupne sa presúval aj mimo horských oblastí. Najviac bol však stále zastúpený na Liptove či Orave. Koncom 20. rokov 20. storočia sa začala snaha došľachtiť a ustáliť toto plemeno. Profesor Antonín Hrúza, ktorý bol pedagógom na Vysokej škole veterinárneho lekárstva v Brne, doviezol dve nepríbuzné šteniatá z oblasti Tatier a umiestnil ich u svojho zäťa Jozefa Skoupila, ktorý bol majiteľom chovnej stanice Zlatá studna v Skalici nad Svitavou. Tieto dve šteniatá, pes Jerry a sučka Kora, dali základ organizovaného chovu tatranského čuvača u nás. V roku 1965 bol slovenský čuvač uznaný FCI. Došlo však k zmene názvu plemena z tatranského čuvača na slovenského, a to kvôli tomu, pretože pri preklade do francúzštiny by sa tatranský čuvač prekladal veľmi podobne ako podobné plemeno uznané v Poľsku, podhalanský ovčiak, čo by mohlo viesť k prípadným námietkam zo strany členov komisie v FCI. I keď v roku 1967 podalo Maďarsko protest proti uznaniu slovenského čuvača za samostatné plemeno, v roku 1969 bolo uznanie slovenského čuvača obhájené. Aby sme však toto naše národné plemeno spoznali lepšie, navštívili sme chovateľskú stanicu Golad Working Dog. Naša chovateľská stanica Golad Working Dog sa zaoberá chovom slovenského čuvača. Slovenský čuvač je naše národné plemeno, ktoré prišlo na naše územie s valašskou kolonizáciou. A jeho prioritná úloha bola stráženie oviec. V tomto regióne sa dosť často vyskytujú šelmy, predátori, je to vlk a medveď. A slovenský čuvač nám slúži na ochranu oviec, ktoré chováme. Valašský spôsob pasenia si vyžadoval silných psov. Slovenský čuvač je mohutný pes, ktorý má charakteristickú bielu srst. A tá srst plní funkciu takú, že zadržiava v podstate vodu, je uzatvárateľná a nepúšťa vlhkosť na kožu. Je iba v jednej farebnej línii, to je biela, je to kvôli tomu, aby si ju bačovia, alebo kedysi bačovia, keď boli na salaši, aby si ju nepomýlili s predátormi, s vlkom alebo s medveďom alebo s rysom. Slovenský čuvač je mohutnej konštrukcie, to znamená, že feny dorastajú do výšky od 59 do 64 cm, psi sú vysoké od 62 do 70 cm, v tej váhovej kategórii sa pohybujú feny od 31 do 37 cm, psi od nejakých 38 do 44 kg. Slovenský čuvač je zo skupiny bielých pastierských psov, to znamená, že sú mu podobný kuváš, to je maďarský pes, a potom je to podhalanský pes. Sú tam malé charakteristiky, ktoré si ich rozdeľujú, to znamená, že čuvač má takú trojuholníkovú tvár, má kratší písk a nasadené, ale prlnavé uši. Slovenský čuvač je inteligentný pes, ktorý je dostatočne samostatný. Táto vlastnosť mu bola charakteristická kvôli tomu, aby dokázal sám existovať pri ovciach a vyhodnocovať situáciu pri napadnutí predátormi. Táto samostatnosť na jednej strane je dobrá, ale na druhej strane si vyžaduje to, aby bol ten chovateľ dôsledný, to znamená, keď od neho niečo bude vyžadovať, aby na tom 100% trval, lebo všetky chyby, ktoré sa v podstate zanedbajú, sa neskôr už ťažšie odstraňujú. Najdôležitejšia pri výchove slovenského čuvača je jeho dôsledná socializácia. To znamená, prvých 7 až 8 týždňov, ktoré je pri majiteľovi, by ten pes mal mať zabezpečený prístup ku všetkým možným vzruchom, ktoré sú, všetky možné podnety, ktoré by ho neskôr mohli vyrušovať, pretože on, keď už bude dospelý a je pri ovciach, tak on sám potrebuje vyhodnotiť, čo je pre ňo nebezpečné a čo nie. Slovenský čuvač v súčasnej dobe už funguje ako rodinný pes, to znamená, že je vhodný do rodín, ale potrebuje mať zabezpečené dostatočné podmienky na pohyb. Nie je vhodný do nejakých úzkých alebo malých priestorov, skôr do rodinných domov, na hospodárske dvory alebo na malé farmy. Nie je vhodný do bytov.
nakoľko je to veľký mohutný pes a vyžaduje si pohyb, aj keď sa celý deň nebude hýbať, že bude ležať a oddychovať, ale potrebuje tú prechádzku, potrebuje sa prejsť, potrebuje načerpať nové vzruchy. A nepatrí medzi nejakých extra aktívnych psov, čo sa týka rôznych športov. Nebudete s ním robiť dancing alebo hádzať, aportovať. Je to skôr pes, ktorý bude celý deň ležať, vyhodnocovať situáciu a potom si večer pôjde zabehať. Je vhodný k deťom. Dokáže tolerovať veľa vecí, ktoré tí deti s ním budú robiť a dokáže im to odpustiť a nie je sťahovačný, to znamená, že nebude neskôr útočiť alebo snažiť sa dokázať si svoju dominanciu. Nakoľko slovenský čuvač je pastierský pes, je dostatočne samostatný, ale v tej samostatnosti by mu ten majiteľ mal učiť medze. To znamená, že ten výcvik, na tom výcviku mal byť 100% trvať. To znamená, že by nemal byť benevolentný, ale to, čo od neho človek vyžaduje, to by mal na 100% dodržiavať, nakoľko slovenský čuvač je v tomto dosť veľký špecialista, lebo má svoju hlavu a tú svoju čuvačiu povahu. To znamená, že keď sa mu niečo nepáči, on to robiť nebude. Ale keď si získa človek jeho dôveru, tak pre toho človeka dokáže spraviť všetko. Slovenský čuvač nie je nejaký extra náročný, čo sa týka starostlivosti. Sice má svoju mohutnú bielu srdce, ale tá je samočistiaca. To znamená, že on keď sa aj zašpiní, to vyschne, vykefuje a v podstate je čistý. Alebo niekedy to ani netreba tou kefou upravovať, on sa sám v tráve vyvála a v podstate sa vyčistí sám. Raz za čas ho treba prečesať kefou, keď poznie, tak ako je to dosť podstatne vidieť, ale v podstate počas celého roka ono nejaká veľká starostlivosť nie je. Čo sa týka strávy, slovenský čuvač je nenáročný, aj keď je to veľký pes, ale nevyžaduje si nejaký extra energetický prísun potravy. To znamená, niekto chová barv, mäso alebo prílohy, niekto, kto má možnosti, tak krmí granulami. Netrpí nejakými ťažkými ochoreniami, akurát treba dávať pozor ako u veľkých plemien, čo sa týka torzie žalúdka, aby nedochádzalo pri tom hltavom jedení k tomu, že sa mu ten žalúdok pretočí a dochádza k úhynu. Čo sa týka chorôb slovenského čuvača, tak ako u veľkých plemien je to dysplázia klbov. Keď je mladý do toho prvého roku, tých 12 mesiacov netrebalo nejako extra zaťažovať, lebo tie klby rastú, aj kosti sa vyvíjajú. Po tom roku by už mal byť tie kosti v tej správnej polohe, aj tie klby. Prečo si zaobstarať slovenského čuvača s papiermi je dosť jednoduchá vec, pretože tá chovateľská stanica alebo ten chovateľ dokáže tomu budúcemu majiteľovi aspoň čiastočne zabezpečiť to, že ten pes bude zodpovedať štandardu, čo sa týka exteriéru a hlavne čo sa týka zdravotného stavu. Výchova toho psa alebo toho šteniaťa je dosť náročná. Aj tá hodnota toho psa je síce vyššia, ale ten chovateľ vám zabezpečí aj ten chovateľský servis a to poradenstvo, ktoré pri tých psoch je niekedy fakt to najdôležitejšie, čo tam má byť, aby ste si vedeli v rámci toho temperamentu a tej povahy toho čuvača nadviazať s ním ten dokonalý vzťah a aby bol pre vás ten parťák a rodinný priateľ, aby sa to nestalo, ako často to býva. Je to pekná, malá biela gulka, ale keď vyrastie, tak je to netvor, ktorý rozhryzie v podstate všetko, lebo je nevychovaný a neučili sa mu hranice. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.